Návrh štátneho rozpočtu nepočíta s valorizáciou platov zamestnancov škôl na budúci rok. Učiteľov chce štát prilákať do regiónov, kde chýbajú cez regionálne príplatky. Keďže v budúcom roku končí aj platnosť kolektívnej zmluvy, školskí odborári budú od septembra žiadať dvojciferné zvýšenie platov. Pôjdu do škôl stovky miliónov eur. Návrh rozpočtu pre školstvo je jeden z najštedrejších, no nemyslí na platy pedagógov. Rozpočet na rok 2024 je národná tragédia, pretože opäť tam absolútne chýba investícia do toho hlavného aktéra vzdelávania, a to je učiteľ. K tomu sa vlastne prepadávame v plátoch, nachádzame sa na chvoste Európskej únie. Ja si myslím, že budúci rok zažijeme opäť štrajky v uliciach. Vláda zmrazenie platov učiteľov a iných zamestnancov verejnej a štátnej správy vysvetľuje ako šetrenie. Ale bohužiaľ tie platy aj vzhľadom na infláciu učiteľiek a učiteľov sú relatívne nízke, takže nejaké zvyšovanie v tom budúcom roku by bolo potrebné. Kolektívna zmluva, na základe ktorej boli tento rok dvakrát zvýšené platy zamestnancov vo verejnej sfére, končí v lete. O vyššie platy preto odborári zabojujú zas. Náš návrh určite bude dvojmiestne percentuálne číslo. Takto sa bude stále politizovať a vyjednávať, namiesto toho, aby boli tie mzdy stabilizované. S nedostatkom pedagógov máme už teraz problém, a to najmä v Bratislavskom kraji. Do dôchodku navyše ročne odíde asi 3000 učiteľov. Na najbližšie roky naozaj bude chýbať tých 1500 až po nejakých 2500 učiteľov. Vláda chce riešiť problém s nedostatkom učiteľov v regiónoch cez regionálne príspevky. Učiteľ v Bratislave by dostal vyšší príspevok ako učiteľ v Košiciach. Vláda na to vyčlenila 60 miliónov eur. Každý učiteľ v tom regióne nebude mať automatický príplatok, ale bude to na vedení škôl, ako tie peniaze použije. Niekde sú iné náklady na život, tak budeme hľadať príplatky, povedzme príspevku na bývanie. Niektorí odborníci hovoria o diskriminácii. Analytik si myslí opak. Je to niečo, čo je absolútne prirodzené na trhu práce. Jednoducho v regiónoch, kde sú vyššie náklady, kde je väčšia konkurencia na trhu práce, tak aj zarábajú zamestnanci viacej. Priemerná mzda učiteľa na budúci rok bude podľa analytika približne na úrovni 1800 eur. Emília Tódlendelová, RTVS.